Čauko inžinieri, vítam vás pri rekapitulácii, čo sa stalo tento rok a zároveň si budeme robiť aj také menšie award za najlepšie a najhoršie video, čo vyšlo na mojom YouTubeovom kanáli. Ako hostí tu máme Nitra. Čaute. A tu je Stano. Čaute, čaute. Takže asi by sme nemohli začať nomináciami. V kategórii najlepšie video roka sú nominované 3 roky môjho kanála, Pizza, Slnko a Monza a Crafty je späť. Ktorej si myslíte, že z tohto tu by malo vyhrať? Ktoré si myslíte, že je najlepšie? 3 roky kanál. Dobre, Stano? A presne tak, 3 roky kanála. Jo, ja si tiež myslím, takže to sa môžeme zhodnúť, že teda najlepšie video tohto roka je 3 roky môjho kanála. Aby to nezdržovali, tak rovno sa môžeme ísť pozrieť na ďalšie video a tá ďalšiu kategóriu, a to je najhoršie video na mojom kanáli za tento rok. V kategórii najhoršie video za rok 2025 sú nominované. Išiel som do Viedne, aby ste vy nemuseli. Texas GP, veľká cena za veľkou kalužou. Som Spa Francorchamps. Dobre, ktoré si myslíte, že z nasledujúcich videí vyhráva anticenu najhoršie video roka? Neviem. Jedno z nich určite. Ktoré video vyhráva? Neviem, asi Texas GP. Dobre, Presne, Texas GP. tiež si myslíš? Dobre. Za mňa to bolo Spa Francorchamps, ale tým, že 2 k 3, tak 2 k 1, tak súhlasím s vami. A najhoršie video teda ide anticena, ide samotnému Texas GP, alebo teda Texas GP veľká cena za veľkou kalužou. Dobre, takže toto je pre dnešné krátke video všetko. Ak sa vám páčilo, dajte mi určite like, odber. A hej, uvidíme sa v novom roku. Lúči sa Vravec, Nitro a Stano, tak čau, čus. Pá.